Zrádci jsou zpět. Nemôžu ísť do vysokých inštitúcií analfabeti, nemôžu ísť idioti do štátnych subjektov sfér. Tak poďme si predstaviť najväčších politických analfabetov a idiotov, ktorí nezvládajú svoje funkcie. Minister spravodlivosti je okrem iného aj babrák, jeho trestné kodexy sa neustále novelizujú, lebo nevie napísať zákon na prvýkrát. Minister financií má za sebou 3 konsolidácie, 4. sa pripravuje, štátny aparát je nenažraný, občan chudobnejší, štátny dlh sa neustále zväčšuje a politici si hladkajú tučné bruchá. Ministerka Saková v Energopomoci spôsobila chaos, za ktorým si stojí, ale zákon sa bude novelizovať. To znamená, že neexistuje žiadna chyba v systéme a vo výpočte. Minister vnútra je v exekúcii, čoho sa dotkne, všetko poserie. Tento minister pôdohospodárstva, ktorý kryje podvody s haciendami, nás 2 roky presviedča, že potraviny sú lacnejšie a lacnejšie. Ja bojujem za štát. Ja bojujem za typos, ja bojujem za zodpovedné hranie a ja bojujem za slovenské rodiny. Jediný bojovník za štát na zbytočnom ministerstve. A tu sú ďalší politickí analfabeti a idioti, ktorí nás zabávajú a pre spoločnosť neprinášajú žiadny úžitok. Hranol Fico ich používa iba ako záchodový poklop na prekrytie svojich smradlavých káuz. Politika týchto idiotov vyzliekla do naha. Každý z týchto aktérov v politike má vysokoškolské vzdelanie, ale to neznamená, že sa nemôžu stať analfabetmi alebo idiotmi. Občania, pozor. Robert Fico sa zrazu začal sústreďovať na to, veď o tom bol posledný pracovný snem Smeru, že presvedčíme ľudí, že sa majú dobre. Myslíte si, že na Slovensku sa bude žiť lepšie? Že sa ľuďom na Slovensku bude žiť lepšie? Úprimný smiech poslanca Žigu, ktorý je podpredsedom parlamentnej žumpy. Neveští nič dobré. Hranatý premiér je dlhodobo vykolajený a mimo reality. On si myslí, že tie jeho komunistické metódy mu všetci zožerieme. Premiér krajiny nás neustále presviedča, že 855 psychiatrov malo pravdu a tento štát je v rukách pacienta. Oslavné ódy na otvorenie tunela Višňové sú ukážkový príklad, ako politik oslavuje babráctvo a neschopnosť Slovenska. Tunel sa začal stavať v roku 1998 a mal byť dokončený o 7 rokov. Nakoniec sa staval 27 rokov. Obrovský úspech. Premiér Robert Fico ako vždy neúspech chcel premeniť na úspech a skončilo sa to fiaskom. Ľudia pri zmysloch sa zabávali a veľká časť krajiny ho vysmiala. Samozrejme našli sa občania, ktorí mu za toto trápne divadlo a neschopnosť srdečne poďakovali. Pozrel som si novoročný prejav Roberta Fica. Slušný politik pri novoročnom prejave nemá nikoho obviňovať a mal by sa vyhnúť populistickým vyhláseniam. Nepriamo obviňovať Európsku úniu za smrť Slovanov na Ukrajine je hlúpe a cynické. Len pre poriadok, najviac Slovanov v novodobej histórii zavraždil Stalin a Putin. Premiér nám oznamuje, že je hrdý Slovák. Nemocnice nefungujú, úrady kolabujú, cestovanie vlakom je životu nebezpečné, z občana sa stal žobrák, politici rozkrádajú naše peniaze, mafiáni sú chránení a v parlamente sa bijú opití poslanci. Ale premiér, ktorý je zodpovedný za tento stav v krajine, nám oznamuje: Som hrdý na to, že som Slovák.